Mlsná je vynikajúca redaktorka, no v súkromí to zvykne preháňať. Na poslednej tlačovke bývalého ministra kultúry dostala orgazmus. Ty nerozprávaj, a za koľko? Za minútu. Pán bývalý minister, prečo je prvosienka biela a nie modrá? No nie, teraz sa mi nebudete ošívať, vy kocúrisko fúzatý. Odpovedzte, prečo je prvosienka biela a nie modrá? No bohovské, to sú vedomosti. Prvosienka, kvetina. Prečo je biela a nie modrá? No ale odpovedz. Vážené dámy, vážení páni, už mám toho dosť. Bože, ja som mala orgazmus. Ďalší, ty zviera. 3 podpasové útoky a stupidné vyvrcholenie. Ale bolo to fajn. Kocúrisko.